A mne mamka vždycky hovorila, že peniaze nerastú na stromoch. Pozri, mami. Normálne. Čo to tu by rastlo? Vianočný kalendár a ty ešte stále nemáš odber. Ty kokos, jak to môžeš s týmto žiť? Hneď si ho tam hoď, dámy a páni, dostali sme vianočný stromček. Je v tejto krabici. A týždeň nám ležal doma, lebo sme nemali ozdoby. A potom rozmýšľam, aké sú najlepšie ozdoby? Vianočné gule? Salónky? Peniaze? Ty kokos, fakt peniaze. V zmysle hashtagu darujme sa, sme sa rozhodli, že hádam tieto peniaze pomôže niekomu, kto pôjde okolo a hádam to nezoberie všetko jeden človek. Pokiaľ by to potreboval, tak to pochopím, ale hádam je tu dosť pre každého. Poďme to stavať a zdobiť. Je trochu rečí, ale za to bude bohato ozdobený predsa. To, že neznášam zdobenie stromčeka, teraz platí dvakrát, lebo teraz ho zdobím vlastnými peniazmi. Kokos, ale vyzerá dobre. Ideme pridať desiny. A mne mamka vždycky hovorila, že peniaze nerastú na stromoch. Pozri, mami. Normálne. Čo to tu by rastlo? Aby sme počuli, čo ľudia hovoria, keď uvidia náš stromček, pretože pochopiteľne my budeme niekde v úzadí, máme tu mikrofón, máme tu telefón a aby nám to niekto nepokradol celé, tak tu máme takýto GPS sledovač, takže ten prilepíme na stromček ako prvý. A toto ideálne, keby potiahneme nejako sem do vetvičie, k tomu ver. Je to provizorné, ale bude to fungovať. Dúfajme. Keby ho dáme sem? Podľa mňa môžeme. Tak. Máme to. Ideme sa schovať. Max sedí hentam a striehne. Sme tu dosť nápadní. Si sadnem sem. Nenápadne stolkovať ten stromček. Je tam vzadu. Tu je. Niekto tam je. Odišiel preč. Ja cením, koľko ľudí len prechádza okolo, iba sa kúkne a nerieši. A neviem, že či je to preto, že sa hanbia, lebo to je trošku podozrivé, alebo proste nepotrebujú tie peniaze. Čo by som ocenil? Že proste, keď nepotrebuješ, tak si nezoberieš. Ide ďalší chlapík s taškou. Ja vám to budem komentovať, dámy a páni. Sleduje ten stromček, pozera sa, pristavil sa pri ňom, stojí pri ňom. Zober si, prosím, brácho. Zober si. Nie, posúva sa preč, odchádza. Ty kokos, normálne odišiel. Ale zaujalo ho to. Ja verím, že príde niekto. OK, ide tam niekto ďalší. A je značne... Kokos, som sem pozeral. A neviem, či ma videl, keď som takto. Né, dupek máše. Ale bere si. OK. On... By som povedal skôr, že to oberá. Ne, kámo, stačí. Prišli tam ďalší dva ľudia.
Vlasi, dajte si ovo, nebojte sa. Nehrabite sa. Počkej, čo, kamo? Čo? Čo? Čo je? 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 Niečo tam nehajte, jasné? Jasné. Netuším, ale nie sú to moje love. Čo? Počkaj, kamo, to chce snap. To čo je? To sú falšné, ne? Kde mi je? Chlapci, máte sa pekne, dobre. To si je, kamo. Lol. Vôbec. On to proste jebal, kamo, ono. To sú nás zase peniaze. Neober to všetko, kamo. Vezmi si, koľko potrebuješ, darujme si. Čo? Kamo, toto je dobrý projekt, ako... Vôbec. Kamo, tak to vôbec, čo ti... Dobre, to stačí, stačí. 10? 15, 20. Čo? To je ešte stará deska, kamo. Es. Rozoberte si všetky, čo tu sú. Šup. Šup. Tam sú peniaze, že? Ale... Túto pani to potrebuje. Koľko potrebuješ? A pobral nám všetky peniaze. Pozri, vezmi si, koľko potrebuješ. Aj pre nás dáte nejaký bonus, nič. No, pani potrebuje viacej, vy už máte roky, pani má dieťa. Ježiš, a toto kto robí toto, takú akciu? A tam je, jo ne, toto kam, sádra. To sú peniaze pre vás, čisto. Tam viacej není, bohužiaľ. To je vaše, všetko. Máte dieťa, potrebujete peniaze. Idem ho skontrolovať. No. Vyzerá to tak, že sme vyrabovaní. Tipnite, koľko to trvalo. A nebudem vám klamať, dúfal som, že príde viac ľudí, ktorí si zoberia, neviem, jednu 5 eurovku alebo dve 5 eurovky, a nie, že príde typek, ktorý ho obere celý. Ale tak možno potreboval niečo zaplatiť, ja neviem. Nejdem to súdiť, sú Vianoce, tak hádam, mu to pomôže. Vyjadrím sa vám ešte doma. Keď si pozriem to zábery, čo tu rozprávali, lebo takto viem len dúfať a tipovať. Kokos. Neviem moc čo povedať, budeme veľmi radi, keď sa nám k tomu vyjadrite v komentároch. My tu teraz rozbehneme nejakú debatku krátku, ale vyjadrite neskôr svoj názor, čo si o tom myslíte. A normálne som sám odvarený zo svojho videa. Miestami som mal, že extrémne nervy na toho chalana. Potom si to trošku vylepšil, jak sa podelil s tou ženskou a jak... Podelil, on obral ostatné peniaze, ktoré boli na stromčeku. To ma mrzelo, že tým dôchodcom nič nezostalo, že tam proste prišli dva šuliny, čo uvideli peniaze. A ja neviem, no akože halúzili sa na tom, tí ma hnevali asi najviac úplne zo všetkého. Flex na storku a zobrať si čo najviac, akože... Ne, najviac si sral ten typek. Akože, okej, podelil sa, ale je to taký, že vieš, darujme sa. Tak som mohol darovať a si všetkých tých peniazí, čo obral, tak by dal aj niečo tým dôchodcom. On to tak zmanéžoval celé. Promoter. Poďte, berte si. Berte si love, máme tu peňažky pre každého, okrem vás dvoch, lebo vy ste starí, vy nepotrebujete. Si vlastne zaplatil tým, čo to tam bolo, aby si to spomoval takto pekne. Ja neviem kam, je to halus. Je to halus. Ja takto, sú Vianoce, nejdeme nikoho súdiť, ale hej. Možno sme to mohli dať na iné miesto, možno sme tam mohli napísať iný odkaz. Asi každý človek, ktorý... Vieš, všetci potrebujeme peniaze. Okrem teba, ty si dosť závodov, ty máš Teslu. A snažím sa na to pozerať tak, že možno... Ja neviem, typek potreboval si zaplatiť niečo. Mne sa páči tam tá časť, kedy proste zavolal tam tú tetu, ktorá už prechádzala preč. Zavolal ju späť, zobral všetko zvyšné tam. Dali jej to a takisto predtým hovoril tým chalanom, že hej, nechajte tam niečo. Vy ich poznáte určite, niektorých z nich. Skontrolujte ich.
Čo si za to kúpili? Či naozaj ich potrebovali? Ja si kúpili V-Bucks na Fortnite. Nie, aspoň ste dúfam sestre spravili radosť na Vianoce a kúpili jej darček. Takto, rozmýšľajme vianočne, ľudia sú dobrí, všetko je krásne a tí ľudia, čo si to zobrali, to naozaj potrebovali a my sme spravili pekný dobrý skutok. A ja s tým súhlasím. 250 eur. Real quick. Na dobrú vec. Váš názor sa počíta. Napíšte ho do komentárov.